Ideme na feratu Martinské hole, ferata HZS Horskej záchrannej služby po červenej. Mostíky pri potoku sú ponovom kovové, železné, lebo kedysi boli drevené a ten potočík je úplne nádherný. To je úplná nádhera na Martin. Toto by som v živote nepovedal ani. Teším sa na tú feratu a som zvedavý, jak to bude vypadať, keď len sme na nástupovke a pozrite sa na tie kaskády. No, paráda, sme sa vystrojili. Ideme už pomaličky na feratu s výstrojou na sebe. Zatiaľ to vypadá topkovo. Začíname liesť feratu popri vodopade. Dobre, idem liesť ja. Veľmi sa teším, lebo je to najstaršia ferata na Slovensku. Je to označenie BC, takže úplne vhodné aj pre začiatočníkov. Je to úplná nádhera. Popri tom potoku liesť. Zaujímavé na týchto mostíkoch je to, že sa dajú spodkom obísť. Ale kto by to robil? Je to úplná nádhera. Tam ideme. Brutál. To je nádhera. Tuto. Toto je koniec dnešného videa. Nezabudnite dať like, odber ani komentár. Bolo to úplne nádherné a bola to úplná topka.